V horúcich letných dňoch sa môžu Popračania i návštevníci mesta bezplatne na námestí osviežiť čerstvou vodou vo vodnom bare. Po roku tak opäť radnica spojila sily s Podtatranskou vodárenskou prevádzkovou spoločnosťou. Vodný bar je aj tentokrát ekologický a rovnako tak myslí na štvornohých miláčikov. V sobotu 1. júla bol na Popradskom námestí opäť otvorený vodný bar. K tejto myšlienke sa po roku vrátilo mesto Poprad v spolupráci s Podtatranskou vodárenskou prevádzkovou spoločnosťou. Aj tento rok v spolupráci s mestom Poprad sme pripravili vodný bar pre návštevníkov mesta v letnom období, keď teploty atakujú 30 stupňov Celzia. Touto cestou chceme úprimne a veľmi poďakovať mestu Poprad, že bolo nápomocné pri realizácii vodného baru. Vodný bar ponúka čistú vodu, ktorá pramení z Liptovskej tepličky a je vysokej kvality. Voda sa bude podávať v bioekologicky rozložiteľných pohároch, môže byť čistá, alebo ak majú ľudia chuť, tak si ju môžu dať s plátkom citróna alebo mety. Vodný bar je v prevádzke každý deň od pondelka do nedele v čase od 11. do 17. hodiny. V prípade daždivého a hmlistého počasia bude bar zatvorený. Aj toto je spôsob, ako propagovať zdravý pitný režim v horúcich dňoch. Voda výrazne detoxikuje ľudský organizmus a napomáha detoxikácii celého organizmu. Takto chceme nielen propagovať nebalenú, čistú, pramenitú vodu, ktorá je zdravá, čerstvá, bezobalová, ale taktiež chceme tým poukázať aj na šetrenie našej planéty a vlastne ochranu životného prostredia. Osviežiť sa tu môžu nielen ľudia, ale aj ich štvornohí spoločníci. Nezabudli sme ani na domácich miláčikov, takže aj pre nich je pripravená miska s čerstvou vodou. Vodný bar je v prevádzke iba pár dní, ale obsluhujúci personál sa na nudu sťažovať nemôže. A prichádzajú len trošku dlhšie, to trvá asi, kým si všimnú, ale chodia. Okolo idúci si tento nápad každoročne pochvaľujú, veď štatistiky ukázali, že napríklad v lani vodný bar využilo viac ako 10 000 ľudí. Vždycky, keď som v meste, ja som aj z Popradu, takže raz za čas to využívam a som rád, že to je takáto možnosť to využiť. Ja to mile rád vítam a chodím tu každý rok, keď to je, stále si dám pohár vody. Takže je to dobrá možnosť. Ten, kto to vymyslel, to urobil dobre. Keď som to uvidela, hneď som sem bežala. Parada. Je teplo a človek nenosí so sebou fľašky, takže fajn. Keď je tak teplo, tak je dobre sa osviežiť. Vodný bar bude slúžiť návštevníkom Popradského námestia až do konca augusta.